Začiatok vlogu, ideme behať. Najväčšia podstata tohto videjka je asi to, že sa vám budem snažiť porozprávať popri mojich bežných aktivitách, aké sú moje ciele, ako som teraz nastavený, za čím idem a ako to dosiahnem. Čiže aj nejaké menšie zdieľaniečko zo života a môjho nastavenia. Ale už poďme behať. Dobehané, čiže čo teraz? Vyzliecť, sprcha, obliecť, možno raňajky, to ešte neviem. A ideme na dentálnu. Konečne mi zase umývajú zuby. Samozrejme, treba pobaliť obaly z domácich vajíčok, pretože ako inak by sme mali ďalšie domáce vajíčka bez obalov. Vyťahneme si mäsko. To bude na obed. Raňajkovať nejdem, takže ideme preč. Ešte jedna vec, čo mi teraz tak napadla, že neraňajkoval som z jedného jediného dôvodu a to je ten, že som nebol hladný. Hej, čiže ak ti niekto bude hovoriť, že musíš raňajkovať, pretože je to dôležité, lebo naštartuješ deň alebo niečo, ak ti nechutí, ak to budeš do seba tlačiť, pravdepodobne ti to nepomôže a nebudeš sa cítiť lepšie. Hej, čiže ak ti raňajky vyhovujú, super, naštartujú ťa, ale ak ti to nechutí a musíš to tlačiť do seba, tak ako na čo? Na čo, hej? Ale alergia sa už tlačí do očí, takže pomed. Dobre, hotovo, zuby umyté, takže pokračujeme ďalej a to je, že si sadneme do auta a jedna taká ešte vec, že som veľmi rád, že sa už neprepláca dentálna ani ošetrenia celkovo, pretože by bolo blbé, že by to pani doktorka robila v úvodzovkách zadarmo, keď sa láska podarí, takže som za to veľmi rád, takže super, popi. Ja som nepovedal, že to je veľká vec, Nagáva, čo som tu našiel. Vôbec neviem, koho to je, vôbec neviem, čo to tu robí a vôbec neviem nič. Nejaká twisted, čiže pokrútená limonáda. Chutí jak jablko. A takisto zubová myš, nebola zadarmo. Dobre, čo sme kúpili? Kvalitná čokoládka musí byť. Mozzarella plátky. Není moje, neviem. Mäso, šunočka samozrejme v zlave. Na burgerík. A z Lidla nesmie chýbať idylka. Dobre, čiže k hlavnej téme dnešného videjka, alebo vlogu, alebo dňa v živote, dajme tomu. Hlavná téma, ako som teda hovoril na začiatku, je to, ako som teraz nastavený, aké mám ciele a ako ich dodržím, ako to plním. Čiže začal by som jedlom. Jedlo riešim teraz veľmi intuitívne. Naučil som sa fungovať tak, ako mi to vyhovuje. Momentálne si nesledujem ani kalórie, čiže netuším, koľko jem. Odhad samozrejme mám, viem, že na akých číslach sa asi môžem pohybovať, ale nie je to moja priorita teraz. Čiže nepotrebujem nejak vyslovene chudnúť na nejakú udalosť. Takisto nepotrebujem vyslovene naberať teraz. Jedné, čo sa snažím je jesť tak, aby som sa udržiaval nejak s tým, že cvičím skôr silovo, čiže na rozvoj sily a takisto behávam. Behu je trošku menej, ale stále tam niečo je. Čo sa toho behu týka, tak mal som preteky teraz v sobotu, 10 km a ďalšiu sobotu, teraz je streda, čiže ďalšiu sobotu, video vyjde možno až vo štvrtok, ale ďalšiu sobotu, čiže 8.6. ma čakajú ďalšie preteky, polmaratón, čiže uvidíme, ako na tom budem. Nemám nejaké vysoké cieľe ani očakávania, nebehal som ani nejaké intervaly alebo niečo špecializované, že by som očakával nejaký veľký výsledok. Takisto tých behov tam nebolo tak veľa, ako by bolo fajn, alebo ako by bolo ideálne. Čiže asi nejak takto, žiadne veľké očakávania. Hýbem sa tak, ako ma to baví. Nejakú aktivitu mám každý deň. Niekedy je to beh, niekedy je to cvičenie, niekedy je to aj. Proste
Robím to, čo ma baví. To je to najdôležitejšie. Jem tak, ako mi to vyhovuje, takže prečo nie? Ešte jedna vec, čo chcem povedať. Príde mi, že sa opakujem strašne často, ale je to naozaj veľmi dôležité a málo ľudí si to uvedomuje, že ten tvoj pohyb, ktorý vykonávaš počas dňa, vôbec nemusí byť niečo intenzívne, nejaké behy, nejaký pohyb v zapotenom fitku zaprdenom, ale môže to byť takáto krásna prechádzka. Ani si neuvedomuješ, že páliš kalórie, ale hýbeš sa. Takisto je to pre teba oveľa udržateľnejšie, keď sa ideš takto prejsť, ako keď napríklad chodíš tie schody vo fitku, hej, kde už po tréningu nebaví ťa to. Nechce sa ti to robiť. Ako na čo to je potom? Akože výsledok urobíš, ale ako dlho ťa to bude baviť, ak ťa to vôbec bude baviť. A veľmi podstatná vec, ako dlho ti to vydrží. Ak si nájdeš nejaký takýto pohyb a niečo, čo ťa baví, budeš robiť nejaký šport, čo ťa baví, zoberieš deti na prechádzku, alebo deti budú bicyklovať, ty si zabeháš popri nich. Čokoľvek, na slnku, vonku, na vzduchu. Bude to oveľa, oveľa lepšie pre teba. Ideme ďalej. Dobre, sme oblečení v takom viacej home-friendly outfitiku. A spravíme si teda burger. Takisto mozzarella strúhaná, dressing, odtiaľto burgerové žemle, paradajčka, uhorečka, trošku oleja, rozotrieme olejček. Nech ho máme všade. Dobre. Teraz aké koreničko dáme na burgerik? Máme sol a peprš. Žiadne. Dobre. Necháme to pri soli a pri čiernom korení. Dobre, urobíme si 2 mäská. Píše, že je už korenené, čiže vlastne ani nebude moc treba. To je presne zvuk, ktorý chceme počuť. Dobre, dáme druhé. Dobre, zeleninku. Uhorka sa neumýva. Takže paradajku umieme. Kým sa nám robí mäsko, nachystáme si zeleninu. Dobre, čiže uhorka je úplne na hovno. Kupoval som ju včera a už aj zhnila. Takže aspoň túto časť, čo je pekná, si ošupeme. Pretože ak si nešupeš uhorku a ješ ju aj s neviem čo to je, tak nerobíš najlepšie, no. Čo ti na to poviem? Pretože je to nechutné. Kiwi so šupkou? OK, pochopím, to je super, ale uhorku? Určite nie. Veľmi ma inak baví takýto štýl života, že si jem ako chcem, jem si v podstate tak, aby mi to vyhovovalo, jem tak, aby mi to chutilo a strašne mi to vyhovuje. Veľmi ma to baví, veľmi mi to chutí aj tak jesť, čiže je to úplne perfektné. Plátková mozzarella, 289 kalórií na 100 gramov, 24 gramov bielkovín. Celé balenie má 140 gramov. 1, 2, 3, 4, 5. 140 deleno 5, to znamená, že jeden vychádza na necelých 30 gramov, čiže nejakých 25 asi. 5 krát 5, 25, 125, 26, 27 gramov. To znamená, že dám si 2, jeden na jedno mäsko, druhý na druhé mäsko a mám 12 gramov bielkovín. Proč ne ako? Jedno mäsko má cez 20 gramov bielkovín, to znamená, že tento obed nám vyjde na nejakých 20, 40, 60 gramov skoro bielkovín, čo nie je vôbec zlé. Takže paradička. Otočíme mäska a pacneme na nich. Čo? Sírik. Perfektné. Či bolo hotové, zistíme neskôr. Paradajka. Bam, bam. Dáme čiapku. A samozrejme vychladené aloe. Nesmie chýbať. Tanierik. A samozrejme ako profíci špajchličky na jednohúbky. Toto je taká jednohúbka, čiže to je akurát. Dúfam, že som si nastriekal aj na burger. Sanitol ešte nikdy nikoho nezabil. Ideme jesť. Kde inde by sme jedli ako vonku. Pretože máme radi slniečko, máme radi vzduch čerstvý a takisto jedlo a naložené hamburgery. Čiže ideme na to. To mäsko je inak dosť dobre urobené, pretože je krásne, šťavnaté a není ružové. Druhé kolo. Trošku inak nechápem ľudí, ktorí jedia burger príborom. Si myslíš, že na čo máš ruky?
Dobre, máme pokosené. To znamená, že ideme preparkovať auta tam, kde majú byť. Odtiaľto nazad. That's it. OK, takže už len podpisovať klientom, dostriať toto videjko a spať. Čiže díky za sledovanie a dobrú noc. Čiže dobrú noc a díky za sledovanie.